Demisia vicepremiéra Petra Kmeca otvorila jednu z najostrejších výmien názorov v politickej debate medzi koalíciou a opozíciou za posledné mesiace. Vicepremiér Peter Kmec odstúpil po tom, čo sa pri dotačnej výzve jeho úradu objavili závažné pochybnosti o prideľovaní miliónových dotácií firmám, ktoré mali byť prepojené na stranu Hlas. Jeho odchod sa stal spúšťačom rozsiahlej politickej krízy. A pritom podľa ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka to malo byť úplne inak. Minister tvrdí, že Kmec konal čestne, zodpovedne a v duchu novej politickej kultúry. Pán podpredseda vlády Kmec nechcel, aby bol spochybňovaný úrad ani jeho meno. Preto bol pripravený vyvodiť osobnú zodpovednosť, aby ochránil meno slovenského priemyslu. Slovenska aj strany Hlas. Požiadal som ho, aby kým prebehne audit, zastavil vyplácanie výziev. Povedal Šutaj Eštok. Podľa ministra bol celý projekt zameraný na podporu inovácií, nie na prihrávanie peňazí blízkym osobám. Preto žiadal o pozastavenie výziev a kompletný audit. Oveľa horúcejšou témou sa však stalo samotné oznámenie Kmecovej demisie premiérom Robertom Ficom. Ten ju oznámil verejne statusom na sociálnej sieti. A to ministra Eštoka prekvapilo natoľko, že sa k tomu vyjadril priamo. Pán premiér sa rozhodol pre verejný signál, ktorému dodnes nerozumiem. Tento spôsob komunikácie podľa neho pôsobil neštandardne a celú situáciu ešte viac vyhrotil. Predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka prišiel s tvrdým protiútokom. Podľa neho Kmecovo odstúpenie nie je prejavom politickej kultúry, ale dôkazom, že výzva bola netransparentná a zvýhodňovala ľudí blízkych Hlasu. To je priznanie, že to bol kšeft. Dotácie dostala firma asistenta poslanca Hlasu, aj firma prepojená s darcom Hlasu. Jasnejší príklad ani nemôže existovať, vyhlásil Šimečka. Pripomenul následne aj kauzu záchraniek. Videli sme to pri záchrankách. Identický model. Firma prepojená s Hlasom dostala zákazku. Tender musel byť zastavený. Je to pokračujúci vzorec. A do tretice dodal, že Kmec podľa neho neodišiel dobrovoľne. Pán Kmec neodstúpil preto, že by si uvedomil pochybenie. Odstúpil preto, že tlak verejnosti bol obrovský. Toto nie je politická kultúra, ale politická realita. Minister vnútra Šutaj Eštok zároveň otvoril ďalšiu tému. Žiada od premiéra rovnaký postup voči ministrovi dopravy Jozefovi Rážovi, ktorý ponúkol demisiu po sérii železničných nehôd. Tvrdí, že ak Fico zobral Kmecovú demisiu, mal by postupovať rovnako aj pri ňom. Okrem toho upozornil na rozsiahle pochybnosti okolo verejného obstarávania projektu slovensko.sk pod vedením ministra investícií Samuela Migaľa. Reakcia Michala Šimečku bola okamžitá a ostro osobná. Je mi až trápne, ako s vami premiér zametá. Nedokážete sa mu vzoprieť. A potom sa čudujete, že vám berie percentá, odkázal mu. Podľa Šimečku sa premiér Fico pokúsil prehlušiť svoje kontroverzné výroky na adresu študentov v Poprade práve oznámením Kmecovej demisie. Premiér vie, že jeho správanie v Poprade bolo nechutné a vie, že to musí prekryť. Preto prišlo oznámenie o odvolaní, povedal Šimečka. Minister vnútra tieto súvislosti odmietol, no priznal, že komunikácia v koalícii musí byť lepšia. Napätie v koalícii je podľa všetkého na bode varu. Minister vnútra tvrdí, že Hlas koaličnú dohodu vždy dodržiaval a očakáva to aj od partnerov. My sme nikdy nespochybňovali koaličnú dohodu. Dodržiavame ju. Ale očakávame rešpekt, aby rovnaké pravidlá platili pre všetkých, uviedol minister Eštok. Michal Šimečka uzatvoril celú diskusiu tvrdou kritikou. Rezolútne označil vládu za rozhádanú, chaotickú a paralizovanú internými spormi. Podľa neho je smerovanie krajiny ohrozené nekompetentnosťou a nejednotnou koalíciou.